Podcast vydavateľstva Absint. Príbehy pre 21. storočie. Za spevom sirén. V predošlých častiach podcastovej série Za spevom sirén sme sa vydali na prvú cestu vojnovou Ukrajinou tesne po invázii. Z Moldavska a separatistického Podnesterska sme prešli Odesou a potom Mykolaivom. V tomto príbehu budeme v nasledujúcich častiach pokračovať. Dnes sa však prenesieme priamo do súčasnosti. Reportér Tomáš Fóro totiž už niekoľko týždňov pracuje opäť na frontovej línii a vďaka tomu budeme mať možnosť poznať jeho očami situáciu, aká tam panuje práve teraz. Práve som zamával dronu, ktorý nás pozoruje z výšky asi 20 metrov. Však nemenej zaujímavé, v tejto epizóde zároveň nazrieme do každodennosti vojnového reportéra na ceste Ukrajinou, pretože ho budeme sprevádzať od momentu, ako vyrazí zo Slovenska k ukrajinským hraniciam. Tomáš. Vlad. Prijatno. Zachytrite tu. Blin, klasno, mne больше нравится. Ja som Kristýna Chrenková, redaktorka RTVS a toto je podcast vydavateľstva Absint Za spevom sirén. Sa už niekedy s trpkosťou smejem, že sirény sa stanú novou ukrajinskou hymnou. Pôvodne sme mali túto časť podcastu nahrávať ešte keď budeš na Ukrajine, čiže cez internet, ale napokon na poslednú chvíľu sa nám podarilo stretnúť sa tesne vlastne pred vydaním podcastu. Povedz, prečo si nestíhal sa so mnou spojiť? Čo všetko sa dialo za tie uplynulé 3 týždne, čo si bol na Ukrajine? Bolo to veľmi, naozaj veľmi intenzívne. Ja som v podstate celý čas jazdil po celej šírke frontu s pokazeným autom, čo musím dodať, ktoré sa mi pokazilo, ešte som ani neprišiel do Kyjeva, takže maximálne stovka alebo menej. A dejú sa teraz naozaj na frontovej línii rôzne zmeny a nevyhnutne pre Ukrajinu k lepšiemu, takže som sa snažil navštíviť také najdôležitejšie horúce body toho, čo sa tam deje dnes a čo sa tam pravdepodobne bude diať o niekoľko týždňov, keď vyschnú pôda, keď sa rozvinie vegetácia, keď bude možné rozvíjať útočné operácie. Predpokladáme najmä teraz úplne triezvo, že zo strany ruskej armády. Veľmi veľa sa hovorí o tom, aká je práca reportéra priamo už v teréne, ale nespomína sa až tak často, ako to vyzerá pred odchodom. Poďme si povedať možno pár vecí k tomu, ako sa vôbec na takúto náročnú cestu, na prvú líniu, na líniu kontaktu pripravuješ ty? Ja sa už niekoľko týždňov vopred akoby pripravujem si materiály a najmä rôzne kontakty, snažím sa to sa zladiť potom svoj itinerár, svoju cestu tak, aby som nemusel sa príliš veľa vrádzať, lebo v Ukrajine, ako vieš, to sú naozaj obrovské vzdialenosti. Keď sa treba vrátiť na nejaké miesto, kde si predtým bola, tak môžeš stratiť 2-3 dni len na transporte. Okrem vzdialenosti je tam naozaj veľký problém s cestami, ktoré sú často také zničené, že 20 km môžeš pokojne ísť za niekoľko hodín. Takže toto všetko musím brať do úvahy a snažím sa to naplánovať si stretnutia s rôznymi jednotkami a s respondentmi, s ktorými sa chcem rozprávať, tak, aby to akoby dávalo nejaký logický zmysel aj geograficky, aj časovo. Takže čím lepšie si to pripravím na začiatku pred odchodom, tým jednoduchšie to potom bude vyzerať priamo na mieste. A keď konečne vyrazím, tak mojou prvou zástavkou väčšinou býva naša organizácia Pomôžeme prežiť Ukrajine, v ktorej pracujem so svojimi priateľmi Tomášom Sklarčíkom a Lukášom Belejom. A vlastne Tomáš a Lukáš celý tento čas, v podstate od začiatku vojny, behajú po Slovensku a zháňajú peniaze, sponzorov, nakupujú pomoc a tu potom vozíme do Ukrajiny. Takže vždy, keď vyrážam na východ, tak sa zastavím v Prešove u Lukáša, kde máme sklad a v podstate moje auto do poslednej škáry naplníme humanitárnou pomocou a ďalším výstrojom, ktoré potom budem rozdávať, roznášať na východe. Dobre, tak máme plné auto, tak poďme. Áno, plné, vidíš, to sú aj také šité. Ako sa s tým ty vlastne cítiš rok po? Po tom, čo sme boli spolu, tam? No. Po tom myslíš?
že stále niečo robiť a môžeš robiť 40 hodín denne, aj tak nepomôže všetko. Bude to málo, čo? Že na jednej strane je odhodlanie a na druhej strane taká skepsa, že aj tak to nestačí. Majmo, čo majmo. Som nejakých 80 km od ukrajinských hraníc. Odchádzal som z Prešova a už na diaľnici stojí nekonečná kolóna zastavených ukrajinských kamionov, ktoré nepúšťajú ďalej. Je to veľmi zvláštny pocit. Sú takmer 2 roky po začiatku invázie a od tých momentov, keď sme sem prichádzali a pred hranicami sme nachádzali stovky nadšencov, dobrovoľníkov, ktorí pomáhali Ukrajincom. Teraz tí istí občania tých istých krajín na Slovensku, v Poľsku blokujú kamiony a bráňa Ukrajincom vstupe a výstupe z krajiny. Komunikuješ s ukrajinskými úradmi ešte predtým, než sa vydáš na cestu? Musíš nejak riešiť dopredu akreditácie? Ako to teraz funguje? Je to čoraz komplikovanejšie. Na začiatku ti podstate vydali akreditáciu a má neobmedzenú platnosť, ktorej neobmedzená platnosť sa skončila za menej ako rok. A momentálne je to v podstate tak úplne na vôli ukrajinských úradov, či ti dajú tú akreditáciu na 3 mesiace, na pol roka alebo na rok. Neviem podľa čoho postupujú, ale keď sa stretnem niekedy s kolegami, tak každý máme väčšinou na inú platnosť nastavenú. No a potom musíš vybavovať prístup aj do jednotlivých zón. Ja neviem prečo, ale v poslednom čase v podstate veľmi veľa sektorov frontových alebo aj prifrontových vyžadujú tam od teba špeciálnu povolenku od nejakých miestnych úradov a bez niečo jednoducho nepustia vojaci ďalej na blokposte. Vyzerá to, ako by chceli prácu novinárov celý čas komplikovať a zamedzovať. Je evidentné, že nás tam nechcú, je evidentné, že tam nerobíme dobre pre nich, že by nás tam radšej nevideli a robia všetko preto, aby sme sa tam neobjavili, a keď áno, tak maximálne pod kontrolou. Ja si pamätám, že keď som bol teraz v Chersone, tak nielen, že mi trvalo si týždeň vybaviť si tam vôbec povolenie, ale ešte miestny tlačový dôstojník mi, myslím, že každé 2 dni volal a pýtal sa, že kde som. Ja som tomu nechápal, že na čo to chce, potrebuje vedieť. Som sa už potom chcel opýtať, že či on chce so mnou si rande dohodnúť alebo niečo, ale myslím, že to nebol tento prípad. Ja si pamätám, že vlastne kedysi to bolo tiež dosť náročné si to vybaviť a tiež sa neustále pýtali, že kde budeš, pritom ty netušíš, kde možno sa ten deň ocitneš, a vlastne teraz je to asi ešte znásobené celou tou situáciou. Na začiatku to bolo vždy problém, že aby si vôbec dostala tú akreditáciu, lebo keď si prišiel do Kieva, oni ti potvrdili, že si dostala, prišiel si do Kieva a povedali ti, že nemajú atramen v tlačiarni a že musíš ísť do Bachmutu, ktorý je odtiaľ 1500 km. Takže každý novinár potom musel ísť do Kramatorska, takže toto bolo, že každý novinár vedel, že v Kieve nebudú mať atramen a musí ísť do Kramatorska, ale keď si ju dostala, už na teba kašľali. Teraz na teba nekašľú. Teraz to je, sme naozaj pod oveľa väčšou kontrolou, cítim oveľa väčšie podozrievanie voči nám a nevôľu, nemyslím, že sme tam milo videní. To bola len taká malá vsúka, ale mňa by teda ešte zaujímalo, že keď naložíš všetku tú humanitárnu pomoc, tak kam ďalej pokračuješ, kam smerujú tvoje kroky? Ideš rovno na frontovú líniu alebo sa niekde ešte zastavuješ? Ako to vyzerá? To sú obrovské vzdialenosti, sa rozprávame o tisícoch kilometroch, takže ono by sa dalo čas toho prejsť na jeden raz, ale nie je to veľmi dobrý nápad, najmä v Ukrajine, kde sú cesty často vo veľmi zlom stave, kde je zákaz vychádzania a ďalšie problémy, takže keď sa vlastne presúvam smerom na východ alebo na južný front, tak sa snažím prespávať vo veľkých mestách, ako je Lvov, Kiev, Charkov, Dnipro, Mykolajiv, takéto väčšie miesta, kde jednak aj je aspoň ako taký luxus, že si človek dá, môže ešte nájsť v reštaurácii, vyspať sa v čistej posteli a trošku si oddychnúť. Takže tak tentokrát som prišiel najprv do Lvova, potom do Kieva veľmi krátko a potom som vlastne prišiel do Dnipra už s pokazeným autom, kde som sa musel zastaviť a riešiť s mechanikmi opravu. Dobrý večer z Dnipra. Hej, ako som prišiel, privítali nás ruské rakety a letecký poplach. Napriek tomu mám ešte 36 minút, aby som si stihol kúpiť nejaké jedlo a začne zákaz vychádzania. Každodenná realita v Ukrajine. Dnipro je také zaujímavé mesto v tom, že leží relatívne už naozaj dosť hlboko v Ukrajine. Dá sa od neho vyrážať aj na frontovú líniu, ale zároveň je to stále ešte také mierové mesto, alebo teda samozrejme, že tam dolietajú tie ruské rakety, ale
relatívne sa tam dá žiť ako tak, aspoň podľa mojich informácií je tam mnoho reportérov, tam sídli a tak ďalej. Ako vnímaš Dnipro ty? Ja to stále hovorím, že to je také posledné naozaj civilizované veľkomesto pred frontovou líniou, lebo ono v podstate leží 200 km od donbaských už naozaj tých bojových pozícií, takže keď môžem, tak tam vždy prespím a si tam vlastne pripravím veci. Dnipro na mňa, presne ako si povedala, pôsobí akože ako normálne mesto naozaj, že tam ľudia večer idú na pivo a vidíš tam, že tam žije ako bežné každé mesto až do toho zákazu vychádzania, čo je o polnoci. Ale tentokrát som si všimol jeden veľký rozdiel a to je to, že celé mesto rozprávalo o mobilizácii. O tom, že ukrajinská armáda naberá mužov, civilistov do svojich radov, o tom, že sa to deje nevždy úplne priateľským spôsobom a dokonca som ja sám zažil aj s tým mechanikom, na ktorého som nás čakal, že vlastne prišiel niekoľko hodín neskôr na dohodnuté stretnutie, pretože tú prijazdovú cestu, ktorá smerovala k nášmu miestu stretnutia, pristavili, urobili tam taký improvizovaný blok post a začali vlastne brať ľudí, odvodová komisia alebo vypisovala rovno povolovací rozkaz mužov, ktorých tam stretla, zachytila a tí, ktorí už ho dostali a ho ignorovali, tak ich rovno brali do autobusov, do policajných aut a odvážali do kasárni. Takže toto bolo ako keby toto je čosi, čo teraz funguje v celej spoločnosti, veľmi silno. Tobto pravidelstvo nechoče platiť deňgy normálne. Niet čem strieľať, no snariádov, koroče, niet bronetechniky. Prepáč, že ťa preruším, len chcem tu upozorniť asi na to, že toto je vec, na ktorú sme boli zvyknutí zo správ z ruských nezávislých médií, teda, že tá mobilizácia prebieha takto brutálne, ale deje sa to aj na Ukrajine, ktorá už nemá dostatok ľudí, ktorí by bojovali. Áno, toto je akoby tá súčasť toho, čo sme sa bali na začiatku v prvých častiach, že o tej demitologizácii Ukrajiny, o tom videní iba zlých Rusov a dobrých Ukrajincov, černobiele percepcie, že to je veľmi nesprávne. No áno, Rusko robilo toto pred rokom a teraz to robí Ukrajina. To neznamená, že Rusko a Ukrajina sú, je to isté. Rusko je diktatúra a násilne odvádza svojich vlastných mužov, desiatky tisíc vlastných mužov na to, aby bojovali za ich koloniálne záujmy v cudzej krajine a Ukrajina to robí týmto istým spôsobom, ale len preto, aby bojovali za svoju zem. Takže ja samozrejme rozumiem aj tomu šoku a tomu, kde sú mladých mužov, ktorí cez takéto niečo prechádzajú, ktorým sa stane, že idú vo svojom sídlisku na si kúpiť chleba do potravín a chytia ich tam takáto odvodová komisia a zoberú ich. Ale faktom je, že keď sa ľudia a muži budú vyhýbať tejto povinnosti, tak Ukrajina jednoducho padne veľmi rýchlo. Oni hovoria, my gotovi povojovať tam. Ja si to všímam už posledné mesiace na frontovej linii minimálne polovica alebo viac živej síly personálu bojového. To sú chlapi 40-roční starí ako ja, alebo oveľa starší. Vydávam tam sivých chlapov, ktorí majú po 50-ke. Prečo? No presne preto, že mladí chalani sedia niekde v Dnipre a v Kieve, popijajú pivko a ignorujú povolovacie rozkazy, pretože jednoducho necítia túto zodpovednosť, necítia toto bremeno, ktoré už nejde iba o ich pohodu, o ich komfort, ale o rodiny, o ľudí okolo nich, o ich blízkych, za ktorých oni proste jednoducho musia teraz začať bojovať takisto. Koľko tebe let? Mne 42. 42? Mne 44. Od dohodky. My starí dla tej roboty. Da, da. Ja by som sa s tebou strašne rada ešte chvíľu rozprávala, ale prišiel si z frontu, z frontovej línie, si plný dojmov, videl si tam naozaj veľmi veľa vecí, veľmi veľa vecí si aj nahrával. Takže poďme si teda povedať, že čo budeme počuť v nasledujúcich minútach. Ty si tam robil také malé reportáže, opisoval si, čo vidíš, takže to budú naozaj zvuky z prvej ruky. Poslucháči sa prenesú na to miesto, na frontovú líniu priamo s tebou. Tak na akých miestach si nahrával to, čo budeme teraz ešte len počuť? Áno, dnes budeme počúvať najmä autentické zvuky, menej našich rozhovorov, takže najprv sa vydáme do okolia Limanu na Donbase, pomedzi Charkovskej a Donetskej oblasti k rote inžinierov. Potom sa prenesieme do Kupianska na Severný front k mojej známej kolegyni Karolíny, poľskej novinárke. Potom sa prenesieme už priamo na frontovú líniu, na bojové pozície neďaleko Bachmutu, kde som strávil deň a noc a čas dňa s 28. brigádou a napokon sa na chvíľočku zastavíme aj v Chersone, ktoré prežíva takisto veľmi krušné chvíle. Cesta na front mi s malými prestávkami trvala takmer 4 dni, aj s niekoľkými opravami auta. A zobudil som sa v krásnom borovicovom lesíku
na východe, na Donbase. Presné miesto prezradiť nemôžem samozrejme, ale som tu s rotou inžinierov, ktorí poskytujú technologické zázemie svojim jednotkám. Chlapcom som priniesol 3D tlačiareň, ktorú nám darovali priatelia z Banskej Bystrice. Okamžite ju postavili na pracovný stôl pri kuchyni, kde už niekoľko podobných 3D tlačiarní používajú ich na výrobu rôznych častí do dronov, do leteckých dronov, vodných aj cestných. Títo ľudia robia naozaj technologický vývoj priamo tu na fronte a okamžite ju zapájajú a idú ju vyskúšať. Как думаешь, Женя, будет хорошо? Будет да. Нормально? Да, да. Мы с этим сталкиваемся. Я с такими штучками вообще никогда не работал. Тлачарень са по нескольких минутах разогрела, а праве инженеры спустили тестовацию взорку. Окей. На подложке са объявил материал, а уж часы. Tlačareň majstruje čosi, čo má kruhový tvár a je to modré a čosi, čo absolútne samozrejme nemám poňatie, čo z toho bude. Materiál za ten čas. I čo je to bude? No, jaká to konkrétna, vieš? Je to... No všetko, zakončil som materiál, vieš. Uh-huh. Zdá sa, že všetko funguje ako má. No, zdá sa, že okolo nás sa už cez deň začala zábava. Ale streľbu počuť možno pol kilometra odtiaľto. Z okolia Limanu som na ďalší deň prešiel do Charkovskej oblasti. Čiže sa nachádzam v severovýchodnej časti frontu. O chvíľku sa pokúsim dostať k svojim kamarátkam, poľským dobrovoľničkám a poľskej novinárke Karolíne. Teraz som už všeličo zažil na rôznych miestach. Ľudia ako oni bývajú prakticky pri nedaleko frontu od začiatku invázie a poznajú tú situáciu lepšie ako ktokoľvek iný, pretože nielen tu žijú, nielen tu spolupracujú s vojakmi, ale majú množstvo iných kontaktov, ktoré nemajú ani miestni. Pakane, ďakujem, ja toľko čo prijechal, da ja iskajú svojich druzej. A ne Vitalika tam na kraju. Tak, a neznajete tu taká polská žurnalistka, kde tu žije? Jak? Polská žurnalistka. Karolína. Polská žurnalistka. Neznal, neslyšel. Na jej nečul takový. To bol krásny rozhovor s prvými obyvateľmi tejto dediny. A bude tu ďalší obyvateľ tejto dediny. A to už bude milá Karolína. Доброго вечора, мы из Украины. На мине какие были подробности? Очевидно, очевидно. Та точка. И пила, решта забила. С этим разом? Мать, это чекава. Ну, как бы, с тигры, блядь, хуидры, да. Сейчас усадись особо. Не хватило. Нахазаме са на забаднутых позициях. Na severovýchodnom fronte, presné miesto, prezradiť nesmiem. Žijeme tu s vojakmi v jednej z jediniek, do ktorých vedie len blatistá cesta s obrovskými výmolmi. Neviem si predstaviť, ako sa tu jazdí, keď prší. Vojaci, ktorí sa vrátili zo služby na fronte, sa navečerali, vyťahli z plastových fliaž domácu vodku a rozprávame sa o ich živote, rozprávajú nám o tom, čo to znamená žiť tu takto už dlhé mesiace a bojovať proti niekoľkonásobne silnejšej presile. Za to potom čerez 2 dňa, čo? Čuj, bej, chajme si, bej, popízeho tu. Na to my hovoríme zároveň. Čo, jednotky sú súčasťou tzv. Terborony. Čiže jednotiek domobrany, ktoré boli pôvodne určené na obranu svojich miest a dedín, regiónov, ale ukrajinská armáda kvôli nedostatku ľudskej síly ich nasadzuje čoraz častejšie aj priamo na frontovú líniu stovky kilometrov od miest, z ktorých pochádzajú. To by bolo čo uchujiteľné. U nás čo dobré nedáčne bezlesu, u nás miestnosť taká bojíka, jarok.
Ty si mal ešte jednu veľmi zaujímavú skúsenosť. Nahral si jeden zvuk práve z miesta, kde si naozaj chodil medzi mŕtvolami ruských vojakov, ale napokon sa nám to bohužiaľ nepodarilo dostať do celého podcastu, pretože tá nahrávka bola trochu nekvalitná. Tak skúsme si teda povedať, prerozprávať, čo si tam videl na vlastné oči. No to bolo nedaleko Bachmutu. Boli sme, myslím, že 4 alebo 5 kilometrov priamo od hraníc mesta na juh. A bola tam obrovská zima a veľmi silný vietor, takže ja som v podstate mal v sumke balistické vesty, nahrávacie zariadenie a materiál je kvôli tomu veľmi nekvalitný, lebo som musel mať voľné ruky a nemusel som dostatočne blízko. Jednoducho sme vyrazili sme niečo po polnoci z veliteľského bunkra, ktorý je vzdialený niekoľko kilometrov od samotných pozícií. Tú časť už treba prejsť pešo a oblasť, kde sme prechádzali, ktoré je možné prechádzať iba v noci práve, pretože to je na dohľad oboch bojujúcich strán, tak tam nikto nemal šancu ani odnášať a upratať, pochovať mŕtvoly ruských vojakov, ktorí tam padli pri boji o toto miesto, takže jednoducho všetci ich tam obchádzajú a časť z nich je podminovaná, pretože tí Rusi, ktorí s nimi bojovali, tak ich, keď videli, že tam zomreli, tak ich neodviekli preč, ale jednoducho z nich podložili míny, takže tam jednoducho ideš po poli, ktorom na teba môže kedykoľvek z jednej strany úplne zotvorené miesto na kilometre prilete čokoľvek z ruskej strany, alebo samovražený dron, alebo delostrelectvo. A musíš obchádzať jednoducho mŕtvoly v uniformách, ktoré tam ležia niekoľko mesiacov. Takže toto bol ten úplne prvý bezprostredný zážitok, príchod tam a potom sme už priamo do vlakopov a to už budeme počuť v tomto materiáli. Dobrý. Tomáš. Vlad. Prijatno. Zachodíte tuto. Da, zachodíte, bo tuto strašne. Vchádzame do zákopov. Je tu extrémne množstvo smetia naokolo. A sme na takom vršku, idem za vojakom, sú naozaj úzke, ako hovorí náš sprievodca. Ty skoľko tu vy už sedíte, chlapci? 4 mesiace. 4 mesiace? Nachádzame sa na hlavnej pozícii. Je tu kulometné hniezdo s veľmi presnou optikou a pred nami je žiletkový drôt a otvára sa výhľad na dolinu, cez ktorú sa občas pokúšajú prejsť ruské jednotky. Je to dobré miesto, pretože je kryté zo všetkých strán a práve preto je toto pozícia najdôležitejšia, obraniť ju. Tak. No, no, thanks. Okay. I will try. Enjoy. Блин, классно, мне больше нравится. Naozaj stovky metrov chodieb, veľmi úzkých, často so strežkou. Podlžajem, da? Da nieto jeho. Da. Nie vidno, nada, naverno, nazad idti. OK. Co tak voje ебать? Не долетело чуть-чуть. Вообще не долетело. Да я взял уже выше некуда. Все, спасибо. До свидания. Бережите себя. Спасибо. Мы завратили späť на veliteľské stanovisko. Začína snežiť, je nadalej veľmi zima. Sme zatiaľ v jednom kuse, dúfam, že tak aj zostane. A čakáme na BMPčko. Čiže na pásový obrnený transportér, ktorý nás odtiaľ to dostane preč, keďže už je vidieť, už je ráno a cesta, po ktorej pôjdeme, je odkrytá, takže bežným jeepom teda to ísť je znamená extrémne nebezpečie. A to taký bolšoj, príkladný, ktorý by tam môžem spúbechať. Dron, ktorý
dron, ktorý práve vidím nad sebou, evidentne navádza streľbu, pretože stále sa ozýva práve teraz to fotka. Takto pracuje dnes moderné delostrelstvo a moderná armáda. Pustia do vzduchu dron, ktorý úplne presne navádza streľbu, delostrelstvo, bombardovanie. Všetky typy zbraní. Za bežných okolností, keď som takto na fronte, väčšinou sú nad nami ruské drony, pretože v nich majú Rusy prevahu. Ale teraz sa musím priznať, že keď ho cítim nad sebou, tak sa cítim bezpečnejšie, pretože viem, že vidí oveľa viac ako my. A keby sa k nám niečo blížilo, tak okamžite o tom dostaneme znamenie. Tomáš, niekoľkokrát sme si písali o tom, ako to vyzerá aktuálne na fronte a musím priznať, že teda bola som z toho zhrozená, ako to tam podľa tvojich slov vyzerá, ako dochádza vojakom munícia a podobne. Mohol by si to trochu zhrnúť viac, že aká je nálada medzi vojakmi a vôbec na tom fronte? Ja by som povedal, že momentálne Ukrajina vo veľmi ťažkej situácii a stojí pred momentmi, keď sa môže všetko ešte zvrhnúť oveľa viac. Je to, no, ja to volám, že dokonalá búrka. Je tu mnoho problémov zanedbaní, a ktoré upozorňujeme ako my novinári, ktoré fungujú, existujú v ukrajinskej armáde. Je to neefektivita mobilizácia, o ktorej sme sa pred chvíľkou rozprávali. Neschopnosť mobilizovať dostatočné množstvo vojakov. Je to vyhoretosť, doslova taká smrteľná únava tých jednotiek, ktoré kvôli tomu, že nie je dosť vojakov, musia bojovať bez prestania už 2 roky. Sú to problémy so západnou muníciou a zbraňami, takisto téma, o ktorej všetci vieme, že existuje, a to je, že šialená situácia, keď sú miesta, kde majú Ukrajinci, nestrieľajú ani raz a Rusi tam vystrelia a vypália 1000 kusov munície za celý deň. Takže toto všetko spolu sa začína stretávať v istom momente do veľmi výnimočne negatívnej situácii na strane Ukrajiny, a naopak Rusko presne v tomto momente pripravuje veľkú ofenzívu. Takže preto, keď hovorím o dokonalej búrke, obávam sa, že o mesiac, dva, pokiaľ sa Ukrajina naozaj nespamätá, pokiaľ sa Západ nespamätá, môže nastať veľmi ťažká situácia, môže nastať nezvratná situácia, a preto si myslím, že tieto najbližšie týždne treba naozaj veľa vecí je potrebné zmeniť aj zo strany ukrajinskej armády, aj zo strany prvom rade Západu. Pokračujem po južnom fronte do mesta Cherson, ktoré je nemenej skúšané ruským delostrelstvom a všetkým, čo majú k dispozícii. Čaká ma okolo 6-hodinová cesta. Podľa navigácie by mala trvať 4. Ale keď si pozriem na trasu, ktorú mi ponúka, tak vedie cez zbombardované mosty, cez uzavreté cesty, cez miesta, ktoré už dávno neexistujú, keďže išlo o okupované územia v Chersonskej oblasti na pravom brehu Dnepra. A jediný, kto ešte má ilúziu, že tieto trasy sú priechodné, sú americké aplikácie. Mimochodom, tieto aplikácie už spôsobili niekoľkokrát, že ľudia zomreli. Ľudia, ktorí jednoducho dôverovali tomu, čo im navigácia ponúkla, a skončili v minových poliach alebo na miestach, do ktorých by normálny človek nikdy nešiel. Ale keď idete v noci, keď prší alebo sneží, a jediné, čo vám zostáva na neznámom území, je použiť elektronickú navigáciu, tak sa môže stať aj takéto nešťastie. Tak som po niekoľkých hodinách dorazil do Chersonu. Víta ma tu úplne rovnaká atmosféra ako v Záporoží. Vítie sirén. Sa už niekedy s trpkosťou smejem, že sirény sa stanú novou ukrajinskou hymnou. Pri odchode z Chersonu som sa zastavil u svojich priateľov, u jednotky Predators, a našiel som ich tu práve raňajkovať. Je tu veliteľ, bojové meno Skif, a jeho vojaci. A veliteľa som sa opýtal na to, aká je momentálne situácia v samotnom meste Cherson? Na danú minútu po situácii v Chersone. Situácia v pláne... Situácia v meste je pre civilov relatívne stabilná. Horšie je to v okolitých dedinách, kde sa humanitárna situácia zhoršuje. Kvôli ruskému bombardovaniu je tam často veľmi ťažký prístup, a pokiaľ tam prinášajú humanitárnu pomoc, je potrebné to robiť len v osobných autách, v malých množstvách, pretože čokoľvek Rusi vidia väčšie nejaké nákladné auto alebo nejakú väčšiu zásielku, tak na ňu okamžite cieľujú. V samotnom meste
trvá každý deň a každú noc bombardovanie. Je to chaoticky typ útokov, ktoré nemajú žiaden konkrétny cieľ, nie sú tam žiadne vojenské ciele. A ukrajinská armáda sa domnieva, že ide najmä o zvyšovanie napätia, chaosu medzi populáciou a súčasť rôznych dezinformačných kampaní, ktorých súčasťou je takéto brutálne útoky. Rusi majú naďalej obrovské množstvo delostreleckej munície, ktorá je najmä z rôznych ich spriaznených krajín, ako je Čína, Severná Korea a tak ďalej. Дезинформации закидывать и пугать местное население, чтобы уничтожить поддержку вооруженным силам Украины. Спасибо тебе за твое время. Спасибо вам. Predsa len ešte jedna vec mi napadla. Ty si mi hovoril, že si išiel naspäť na Slovensko 4 dní. Jeden deň si dal 1100 kilometrov z Chersonu do Lvova. Tak rozmýšľam, že čo robíš, keď ideš v tom aute, snaží sa vyhnúť všetkým tým výmolom a zlým úsekom cesty. Čo počúvaš? Koľko podcastov máš ty vlastne napočúvaných? Alebo hudbu? Alebo ako to je? Hej, počúvam najprv podcasty a keď miniem podcasty, tak počúvam zo streamovacích platformiem. Jednoducho, čo mi tam ponúka. A čo ti ponúka, keď ty počúvaš Rádio FM, tak čo ti tam ten algoritmus ponúka? No teraz som počúval niečo, čo sa hanbím povedať, ale môžem ti to pošuškať, ak slúbiš, že to nikomu nepovieš. Tak to skús. To nemyslíš vážne, ale to je... Počkaj, tak ale to... Sice nemôžem prezradiť, čo mi teraz Tomáš pošuškal, ale rozlúčime sa skladbou, ktorú si budete možno pohumkávať ešte aj pár dní. Tak čau Tomáš, toto je pre teba. Ahoj. O vojne, ktorá ovplyvňuje nielen Ukrajinu, ale aj smerovanie Európy a celého sveta, sa budeme rozprávať aj v nasledujúcich častiach. Myslíme si totiž, že aj po dvoch rokoch plnohodnotnej invázie by sme nemali zabúdať na jej začiatok, ale aj koniec. A napokon aj na dôsledky, ktoré môže mať konflikt na životy bežných ľudí. Počúvali ste podcast vydavateľstva Absint za spevom sirén. Ja som Kristýna Chrenková, reportérka RTVS a svoje zážitky z frontovej línie rozprával reportér Tomáš Foro. Najbližšie sa vydáme do samého srdca Ukrajiny. S Tomášom budem hovoriť o obliehaní Kieva a o tom, ako hlavné mesto situáciu ustálo.